Správy televízie Severka. V rukách žilinských policajtov skončil 22-ročný Erik zo Žiliny. V lete 2015 bol prepustený z väzenia, kde sedel za predaj pervitínu, lenže zjavne ho to nenapravilo. Policajti u neho opäť našli marihuanu a pervitín. Erik tak opäť skončí pred súdom a za mrežami môže stráviť ďalších 15 rokov. To je totiž vrchná sadzba, na ktorú ho môžu odsúdiť. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.